Čo je to rekuperácia a či je potrebná v našom dome? Dneska sa to dozvieš. Ahoj, čau, dnes sme prišli do jedného nášho dokončeného domu aj s technikom od Štiblu. V dome nájdeme osadenú rekuperáciu, ako aj tepelné čerpadlo. Rekuperácia slúži na výmenu vzduchu v dome, a to aj bez toho, aby si musel otvoriť okno. Vzduch zvnútra domu odvádza von a zvonku privádza čerstvý vzduch dovnútra. Princíp je taký, že väčšinou sa vzduch odsáva z neobytných miestností, ako sú WC, kúpeľňa, chodba, šatní, kuchyňa, a následne privádza čerstvý vzduch do obytných miestností ako obývačka, spálňa, detskej izby, hosťovská izba. Ako náhle je rekuperácia funkčná, všetky okná je potrebné zatvoriť a mať ich zatvorené. To však neznamená, že si okno nemôžeš otvoriť, vyvetrať alebo mať otvorené balkónové alebo francúzske okno. A neboj sa, rekuperácia vie vzduch trochu ochladiť alebo otepliť. A nemusíš sa bať, že ten vzduch bude suchý, pretože táto rekuperácia vie pracovať aj s vlhkosťou. Rekuperáciu do nášho domu určite odporúčame, skrz toho, že predĺžuje životnosť domu a vytvára príjemnú klímu práve pre teba.